V živote ženy poznáme 7 období. Batoľa, dievčatko, slečna, mladá žena, mladá žena, mladá žena, mladá žena. A možno má ten spisovateľ aj pravdu. Vítaj teda medzi nami mladými ženami. Hovorí sa, že vek je len číslo. Vraj niektorí 20-roční sa cítia ako starci a možno 60-roční ako 20-roční. Zrejme je to v každého mysli nastavené inak. Dúfam, že ty patríš k tej druhej skupine a mysľou zostávaš stále mladá. Pamätám sa na rok pred tvojim narodením, keď si sa pripravovala svadba tvojich rodičov, bola teplá jar a kvitli prvosienky či modré podlieštičky. Modrovka Margitka z Bodinej a modrovky Števko zo Súľova si padli do očí i do srdca a dali si manželský sľub a kráčali spolu životom až po to magické, kým nás smrť nerozdelí. A prišla nová jar a o rok na to 20. apríla 1962 sa im narodila modrovka Cérenka, ktorá dostala historické vary slovanské české meno Libuša, čo znamená milá a príjemná. A naozaj, myslím, že si im priniesla do života veľa radosti a potešenia. Okrem milej tváričky si dostala do vienka aj múdrosť a rodičia sa tešili z tvojich úspechov, lebo si patrila na základnej škole k výborným žiačkám a nastúpila si už z 8. triedy ako jedna z prvých pokusných žiakov na gymnáziu v Byči. Určite by si po strednej škole zvládla hociakú vysokú školu, no ty si sa rozhodla pre nadstavbu knihovníctva v Martine. Dlhé roky si potom pracovala v knižniciach a najdlhšie vo vojenskej knižnici v Žiline. Aj keď už túto prácu robíš len dobrovoľne v našej obci, láska ku knihám ti zostáva aj naďalej. Čas bežal a postupne odchádzali tvoji najbližší. Ocko odišiel najskôr, ale mamička sa dožila pekného veku, zrejme aj tvojou zásluhou, lebo si sa o ňu svedomite starala. Tvoja láska k Bohu ti pomáha prekonať viaceré problémy, ktoré človeka postrehnú na ceste životom. Prežila si aj zo pár lások, z nich jednu intenzívnu, a hoci si si nezaložila vlastnú rodinu, bola si obklopená aj v súčasnosti si obklopená priateľmi a známymi, ktorí na teba nezabúdajú a spríjemňujú ti voľné chvíle. Patrí ti aj obdiv, ako si sama dokázala predstaviť si vnútro svojho dobčeka. Tvoja láska k prírode a prechádzky po našich úchvatných zákutiach v Súľove sú pre teba ako balzamom na dušu v tejto chaotickej dobe. Našla si záľubu aj vo svojej malej záhradke a v kvetoch, ktorými si krášliš svoje okolie. Prajem ti, milá Libuška, do ďalších rokov života veľa krásnych a pokojných dní, aby si robila radosť tým, ktorí ťa majú radi a ktorých máš aj ty rada. Pána chvál, Pána chvál. Tak Pána
súľovná drobná domovina. Si ako nevesta s partou na hlave, ako ostrov krás v skalnej záplave, ako tvrdá dlaň našich matiek, otcov, ako krajina plná spúrnych kov, ako čierny chlieb vzatý zo skaly, ako matka vie, čo sme poznali. Si ako orgán z chrámu prírody i ako kniha a v nej príhody. Hradňanka splavila radosť i žiaľ. Všeličo do chalúb život rozosial. Z roháčov hľadím na tvoje chrámy, v nich davy predkov vo viere stáli. Slnko ti boskáva končiare skál, nie jeden hrdina už na nich stál. Sú tvojou pýchou, rodisko moje, i dávne piesne, i dávne kroje, to všetko spolu, čo on stvoril, čím súľou dýchal, za čo sa boril. Do skál sa vrili vzdychy a túžby, výstrely vojen, koleso súžby. Dnes na to všetko myslíte, rodní, len by ste boli odkazom hodní. Pohnutých časov súľovských dejov splatili úrok nádejou smelou. Nej skalné bralá vidieť sa budú, zostanú štítom vždy svojmu ľudu. Nech spoza kačky slnko vychádza, na poliach žito, na lúkach mládza rastú a zrejú. Na stole chleba, všetko, čo dobré k životu treba. Potom aj hlavu skloníme k zemi, zavrieme oči vo večnom snení. Pod tichou horou zložíme kosti, veď dosť tu bolo bojov, bolesti. No skaly ďalej stráž budú držať, čas ako za nás diaľ bude bežať. Z domova nášho vo večný domov prejdeme tíško a potom spolu.